presvedčený, že to sme včera videli, ako veci. Tak sme ešte šli od zastávky ďalej. Ešte sme, ale hovorím si, že to už sme ďaleko. No. Musíme vystúpiť. Tak sme vystúpili a teraz sme sa pýtali, že kde je stanica. No, že to je, že... Nie, tak 80 minút naspäť, ale to už za 80 minút to už malo ísť. Tak sme išli rýchlo. No, tak sme išli peši, išli sme tam peši a sme akože to stihli. No nie, že stihli, ale akože prišli sme tam na čas, len teraz už sme boli na mieste a hovorí, kde je tá stanica, vešli sme dovnútra a hovorí, že stanica je kde, že tu. A tam bol ten starý váčik, vieš, tak to bol oproti. Neviem, si došli na ten soler. No. A tak sme išli oproti a tam konečne teda one už sme si kúpili lístko, ale my hovorili skoro už prázdna stanica. A teraz...